prvom rade je dôležité vyhýbať sa pravidelnému stresu, zamerať sa na riešenie predovšetkým príčin tohto stresu, teda trvalých poškodzovacích faktorov. Vyhýbať sa teda tomu tabakovému dymu, nekonzumovať teda prednostne sladké potraviny, zamerať sa na zvýšený príjem vitamínov, zvýšený pohyb na čerstvom vzduchu. Ľudský organizmus by mal týždenne aspoň 150 minút stráviť pohybom na čerstvom vzduchu. Rovnako vetranie prostredia, v ktorom žijeme, pracovne, dezinfekcia potravín, dezinfekcia pracovných plôch, mobilných telefónov, s ktorými prichádzame denne do styku. No a ešte veľmi dôležité, že od októbra do apríla, kedy už teda nesvieti slniečko, je potrebný prísun D vitamínu pre ľudský organizmus. Z tých byliniek by som uprednostnila, keď si chceme ako vybudovať alebo posilniť tú imunitu, tak hlavne tá echinácea alebo rudbeckia sa nazýva. To je taká bylinka, ona pochádza zo Severnej Ameriky, ale je u nás na Slovensku zdomácnená. Pestuje sa bežne v záhradkách a vlastne z koreňov sa vyrába tinktúra, ktorá túto obrannú schopnosť organizmu veľmi podporuje. Okrem toho aj naše bežné okolo nás rastlinky, bylinky, čo rastú, napríklad aj čaj zo šípky, alebo myší chvostík, baza čierna, to sú bežné bylinky, ktoré rastú v divej prírode. Môžeme si ich nazbierať v lete a mať ich vlastne uskladnené na tmavom mieste, najlepšie v špajzi. Intravenózny vitamín C sa podáva vlastne v infúzii. Podáva sa ľuďom, ktorí potrebujú posíliť imunitný systém alebo potrebujú pri iných ochoreniach, ako je napríklad autoimunitné ochorenie. Používa sa aj v tomto období, keď vlastne sú tie chrípkové stavy. Na to posilenie tej imunity sa používa vlastne raz do týždňa po dobu 4 týždňov, aby vlastne sa naštartoval ten imunitný systém a dalo sa to do poriadku. Sú ľudia, ktorým sa neodporúča a sú to ľudia, ktorí majú problémy s obličkami, majú náchylnosť na obličkové kamene. Potom ľuďom, ktorým majú nadmerné hromadenie železa v tele, tak týmto ľuďom sa to nedoporučuje.